Bratislav Kafka, kultúra vôle a rozumu. Veľké myšlienky a veľké ciele. V ľudskej duši je netušená základňa potenciálnych vôľ a schopností, ktoré môžeme neustálým vzdelávaním uviesť do aktivity a primäť k určitým prejavom a uplatneniu. Len ten človek bude mať v živote úspech, ktorý sa vzdeláva a osvojuje si tak silu duše, rozum a vôľu. Človek musí vychádzať zo svojej podstaty a poznať ju. Dnešný človek tým, že nepozná sám seba, sa nedokáže ani oceniť. Väčšina ľudí žije len konkrétne, konkrétnymi skutočnosťami reality, s ktorými prichádza každodenne do styku. Ľudia sa nenamáhajú duševne, myšlienková činnosť je im cudzia, hoci práve prácou rozumu a vôle môžeme dosiahnuť rozmach psychických síl smerujúcich k vyššej civilizácii, k lepšiemu sociálnemu a kultúrnemu životu človeka. Ľudský svet je vlastne kultúra. A kultúra predstavuje snahu o zdokonalenie všetkého, čo sa dá v človeku zušľachtiť. Stáva sa, že talent a duševné schopnosti v človeku zakrnejú alebo ležia bokom a stráca sa tým zmysel pre rozumový rozvoj a mravný pokrok, bez ktorých nie je možné dosiahnuť vývoj ľudskej spoločnosti. Ľudstvo sa preto musí snažiť rozvinúť svoju individualitu vypestovaním fyzických a psychických síl, aby sa dospelo k duševnej slobode, poznaniu pravdy, krásna, vedeckej práce, telesných síl a etického pôžitku. Zdrojom vnútorného a vonkajšieho blaha je seba zdokonalovanie. Aby ľudstvo mohlo dosiahnuť rozumový a mravný pokrok, musí mať každý človek právo na intelektuálne vzdelávanie. A zároveň musí mať vysoké ideály a poznať etické hodnoty. Nízkemu mravnému ideálu zodpovedajú nízke snahy. Taký ideál smeruje k pochybným glóriám a ostáva v meziach otroctva. Vzdelaná a vycibrená duša je vlastne hierarchia, usporiadaná výstavba od prostého, jednoduchého a nízkeho k dokonalému. Hierarchia, organizmus, členenie, poriadok, to je rozum, krása, láska, život. Poznanie a skúsenosť je cesta k životu. Človek, ktorý je schopný poznávať, je osobnosť a individualita. Každý človek má svoje subjektívne schopnosti a dispozície. Ale v poznaní sa stretáva so všetkými ostatnými vo všeobecných poznatkoch zákonitého procesu a zvlášť vo filozofickom myslení, ktorého úlohou je premyslieť skutočnosť s jej jedincami po stránke univerzálnej ako s celkami a po stránke poriadku a bytia hľadá vzťahy a vyjadruje zákony bytných vzťahov veci navzájom existujúcich ako poriadku. Filozofii sa nesmú klásť prekážky. Práve ona väčšmi ako iné smery môže rozšíriť a ovplyvniť myslenie a kultúru. Filozofia má význam ako východisko, od ktorého sa začína vedecký postup. Vo vedeckom poznaní prebieha myslenie abstraktným spôsobom. Vo filozofickom poznaní sa spája jedinec so všeobecnosťou, individuum a univerzálnosť, tak po stránke objektívnej, ako aj v samostatnom subjekte, ktorý poznáva. Do kategórie pravdy patrí aj konkrétny poriadok a poriadok poznania. Poznanie pomáha budovať konkrétny život a konkrétnu činnosť človeka. Preto filozofia je vždy úvahová, aj praktická zároveň a prispieva k aktivite. Vo filozofii je program života. Filozofia nie len, že vedie k bláženému životu, ale poskytuje tiež kultúrnu silu, ktorá riadi vyšší kultúrny rozvoj. Človek, ktorý málo myslí, môže poznať a prežívať len hmotný život. Nikdy nedospeje k poznaniu, že okrem telesného života existuje aj duchovný život s väčšinou a neprekonateľnou silou. Duševnú silu nemožno prekonať fyzickou. Aby sme boli schopní poznávať duchovno, musíme disponovať filozofickou rozumnosťou. Vedomosti a poznanie, spravodlivosť a láska poskytujú duševnú silu a ľudské šťastie. Vytvárajú zdravé a spoločenské prostredie a tak umožňujú ideálny život. Človek ako organizovaný jedinec žije v spoločnosti, čo vplýva z jeho prirodzenosti. Spoločnosť je základňou rasy, charakteru národa, ktorý môžeme definovať ako spoločenstvo citu, ideí, vier a záujmov stvorených dedičnými znakmi a vlastnosťami. Charakter národa je trvalý a ťažko sa mení. Spoločenský život má byť usporiadaný tak, aby bolo možné dosiahnuť spoločenský ideál smerovaní k najvyššiemu vypostovanému telesnému a duševného síl. Základom blahobytu je spoločnosť zdatných jedincov, ktorí pracujú telesne a duševne. Ľudskú spoločnosť je nutné považovať za mravný organizmus. Úlohou každého človeka sa musí stať vzdelávanie a pestovanie zdravého vedomia síl, teda rozumu a vôle.
prostredníctvom ktorých sa dosiahne mravné obrodenie a pevný charakter človeka, schopného víťaziť nad telesnosťou a hmotou. Vzdelávanie bez pestovania mravného charakteru je vzdelávanie neúplné, ba dokonca škodlivé. Spoločnosť nesmieme stotožňovať s davom. Spoločenstvo sa môže skladať z ušlachtilých jedinstvov. Masa, dav, pozostáva z priemerných ľudí. Dav povníma len hrubé zoskupenie ideí. Intelektuálna úroveň davu ako celku je nižšia než úroveň normálneho priemerného jednotlivca. V mase prevládajú nižšie duševné funkcie, inštinktívne a mechanické, nad vyššími rozumovými. Masy si vyžadujú konkrétne a jednoduché predstavy. Chápu len povrchné súvislosti a sú len málo prístupné logickému uvažovaniu. V mase konáme, myslíme a cítime inač, ako keď sme sami. Pretože sily, duše masy sa skladajú z neozdobených prvkov, ktoré sú všetkým členom tejto masy spoločné. Veľké historické prevraty vychádzajú vždy zo základných zmien ideí davu. Ľudstvo je predurčené na slobodu. Základnou sloboty je ľudský rozum. Slobodu potrebujeme vo verejnom i súkromnom živote. Človek dostal osobnú slobodu, z toho vyplýva, že nie je možné, aby súčasne existovali sloboda a právo slobodu porušovať. Podceňovaním vonkajšej technickej civilizácie sa podceňuje vnútorná etická kultúra a dôsledkom je pustošenie ľudského vnútra a spoločenského života. Osamostatnená technická civilizácia nedosiahne slobodu, nevypestuje charakter a nevybuduje všestrannú kultúru. Nemôžeme však poprieť, že pokrok v technike zlepšuje životné podmienky a spríjemňuje život. Ale hmotný blahobyt nie je jediným a skutočným šťastím človeka. Život jednotlivca a ľudskej spoločnosti sa nedá dokonale usporiadať samostatnou technikou a s jej vyplývajúcim ziskom. Skutočný pokrok ľudstva nespočíva vo vývoji hmoty a materialistickom evolucionizme, ale predovšetkým vo vývoji ducha a v jeho pokroku, teda vo vývoji kultúry rozumu a vôle. Vo svete pôsobia dva druhy síl, dobré a zlé. Zdá sa, že vývoj ľudstva neriadi prozreteľnosť ani večný rozumný zákon, ale do tejto hry vstupujú slepé, zlé síly a slabá obrana človeka proti ním. Tento názor vychádza z nedostatočného poznania. Zlo nemá vlastnú existenciu či vlastné bytie. Pochádza z vôle. Nesprávnou výchovou sa v človeku deformoval prirodzený mravný poriadok. Zahmlilo sa poznanie o skutočnom živote. Úvahový, diskurzívny rozum uplatňuje svoje rozhodnutie pomocou vôle v pokrivenej podobe. Keď chceme negovať zlo, musíme sa vychovávať. Urazený človek sa obyčajne odpláca tak, že sa rozmnožuje zlo spáchané na ňom. Vlastne plodí nenávisť. Ak človek koná dobro, tak toto dobro vo svojom konaní iba objavuje, pretože má prirodzený sklon k páchaniu zla. Všetky dobrá majú základ v nemenných vzoroch, ideál, ktoré prebývajú v Bohu. Ľudstvo bude prenasledované zlom dovtedy, kým ako celok nedospeje ku kresťanskej dokonalosti. O túto dokonalosť byť mravne dobrým by sa muselo usilovať niekoľko pokolení. Táto psychofyzická realizácia v géniach, čiže dedičstvo minulosti, vytvára pevnú základňu dobrých vlastností, nutiaca človeka, aby sa už od narodenia stal dobrým. Ľudstvo však pre svoje temné obdobia nedospeje k takejto jednote. A tak ho budú neprestajne prenasledovať zlo, sváry, nenávisť a vojny. Životnou úlohou každého človeka je, aby sa snažil rozvinúť najskôr svoju mravnú osobnosť a až potom svoje ďalšie schopnosti a život sa stane aspoň vzájomne znesiteľným. Nesprávna výchova rozumu a vôle a citu, pochybenie ideológie, škodia sile ľudského ducha a uvádzajú ho do rozpaku. Človek klesá do temnej hlbiny pudov. Ovláda ho žiadostivosť, nižšie sféry duše, ktorá je vlastnosťou hmotného tela a riadi sa subjektívnym pudovým potrebami a náladami. Človek sa musí správať v súlade s mravným rozumom a potrebami svojho bližného. Musí sa v ňom nachádzať duševný fond vlastnej životnej logiky, schopného viesť. Prísna logická kontrola vedie k pokroku v myslení a správaní. Každú cnosť charakterizujeme úmyselne správanie, ktoré vzniká na základe rozumovej úvahy a po jej uplatnení sa vôľa dobrovoľne rozhodne. Silná vôľa dokáže zmeniť človeka po mravnej stránke. Hlbokým cítením možno dosiahnuť ideál mravnej dokonalosti. Len vôľou človek získava mravnú hĺbku, ktorá zmení svet. Iba v mravnom správaní sa nachádza život dobra. Musíme začínať od základov a zamerať sa najskôr na humanitné vzdelanie, až potom na praktické. Úplný rozvoj môžeme dosiahnuť za spolupôsobenia našich blízkych a v konečných dôsledku s pomocou celej spoločnosti.
Aby sa spoločnosť mohla vyrovnať s meniacimi sa okolnostiami, potrebuje nové myšlienky a nové objavy vo všetkých oblastiach poznania. Každá nová myšlienka môže vzniknúť len v slobodnom živote. Súkromnom i verejnom. Duševné sily, rozum a slobodná vôľa vyzbrojujú človeka proti presile a nástrahám hmotného sveta, poskytujú mu mravné vedomie, solidaritu, úctu, obetavosť a zodpovednosť. Ak platí zákon evolúcie, vzrast, vývoj, rozvoj, v hmotnej prírode potom oveľa väčšmi platí v mravnom svete, pretože mravný zákon je pokračovateľom prirodzeného zákona. Kultúrny človek musí mať zdravý rozum a silnú vôľu. Súčasný človek je obdarený množstvom rozumu, ale zároveň je naplnený veľkým zmetkom. Uteká pred sebou samým, pred svojou duchovnáťosťou, nemôže uniesť ťarchu svojho členstva a je rozum chorľavie. Duša je zväzok. Duša je rozum a vôľa. Rozum je niečo vyššie ako jednoduché zmyslové poznanie okolitého sveta, pretože je princípom intelektuálneho poznávania. Rozum má schopnosť abstrakcie, generalizovania a uvažovania a objavovania. Rozum človeka môže vystihovať a chápať zákony, základné a nutné pravdy nehmotné skutočnosti, ako sú vlastnosť, podstata, príčina, pravda, dobro, krásno, čas, priestor a tak ďalej. Rozum je základná podmienka slobody a zodpovednosti. Rozumovej rozmernosti zodpovedá slobodná vôľa. Z reflexného princípu, činného v našom vnútri, vzniká nový princíp, princíp slobody. Rozum povznášajú dušu nad hmotné či telesné predmety. Po povznesenú dušu neuchvacujú prvotné dojmy z predmetov, ale naopak, ostáva slobodná a dokonale vie ovládať samu seba. Formálna sloboda spočíva vo voľbe, ku ktorej rozum síce dáva dôvody, ale voľba sama o sebe je aktom vôle. Základom duševnej mohutnosti, rozum a slobodná vôľa sú významnou prednosťou človeka. Ak slobodné konanie človeka predbiehajúce pri plnom vedomí zodpovedá dobru, možno ho nazvať mravným. Človek schopný mravného konania prostredníctvom rozumu a slobodnej vôle sa nazýva mravnou bytosťou. Ľudská sloboda si vyžaduje isté riadenie a zákon je vodcom ľudského správania. Tam, kde existuje skutočná sloboda, zachováva sa mravný a spoločenský poriadok. Nie je tam však tam, kde vládne svoj vôľa. Tvorivosť slobodného človeka je väčšia ako tvorivosť otroka. Každý človek je slobodný. Jeho vôľa a skutky sú niečím samostatným, lišiacím sa od vôle iných ľudí. Skutočná úloha ľudského života spočíva v dobrej vôli, tzv. Poznaní a oslave tvorcu v jeho výtvoroch a tvorivých možnostiach, ktoré tieto diela poskytujú. Človek je tvor spoločenský. Ak dokáže pozdvihnúť svoju osobnosť aj bez spoločenského prostredia, je sám od seba schopný individuálneho duševného rozvoja. Človek cez svoje poznanie cíti, že môže sám zasiahnuť do svojho životného osudu nezávisle od spoločnosti, čo dosvedčujú i mnohé príklady tých ľudí, ktorých svojich duševným rozhľadom a mravnými názormi vynikli na celkovú úrovňu spoločenského prostredia. Prichádzame teda k poznaniu, že vnútorný život nezávisí len od okolia, ktoré človek obklopuje. Človek však na druhej strane môže svoje schopnosti a vlastnosti rozvinúť len pri dobrej vôli ostatných, teda len spoločnosti naplnenej úctou a láskou ku každej ľudskej osobnosti. Spoločnosť nevznikla preto, aby jednotlivca pohocovala, ale naopak, aby mu pomáhala. V rámci spoločnosti sa pre človeka vytvára zvláštne ideálne prostredie, ktoré má vplyv na intelektuálne a mravné vlastnosti individuí. Spoločenský život mení povahu človeka. Jeho mravná a rozumová úroveň sa povznáša nad úroveň animálnu. Na to, aby sa spoločnosť povznesla a udržala na výške kultúry a spoločenskej autority, sú potrebné mravné ideály, ktoré sú nenahraditeľnými hodnotami. Moderné ideály majú relatívnu cenu a nestoja za námahu. Zo všetkých žijúcich tvorov jedine človek podlieha mravnému poriadku, pretože je tvorom rozumným. Jedine človek je subjektom práv a povinností. Spoločnosť nemôže žiť bez právneho poriadku. Tento právny poriadok musí byť pevne stanovený, bez násilia a vždy naplnený správnym pohľadom na človeka a jeho potreby. Inými slovami, musí sa neustále dožadovať spoločenskej mienky. Vypestovaným rozumom a pevnou vôľou spoznáva človek dokonalejšie a hlbšie nie len to, čo sám skonštruoval, vyrobil, ale spoznáva aj vyšší život pravdy. Moderné časy ideológií a techniky neovládli celú skutočnosť. Poznanie nie je len konštrukcia a poznanie toho, čo sme vyrobili, zisk, dravosť, úžitok a rozkoš, ale aj kontemplácia, nazeranie, bytia
Poznávanie hlbokého tajomstva, skutočnosti a skúmanie pochopenie vnútora človeka a podriadenie svojich schopností skutočnému bytiu, jeho večným pravdám a zákonom. Osobnosť a skutočnosť sú ničené, preto sa vytratil vzťah vzájomnej sympatie k náklonnosti, ktoré sú podriadené hlbšiemu porozumeniu. Človek sa odsudzil sám sebe a odsudzil sa aj iným ľuďom. Stratila sa jeho osobnosť a hĺbka. Vo svojom duchovnom prapôvode a kráse je osobnosť veľmi ochudobnená. Existuje povrchný, pohybujúci sa človek, ktorý život vidí vo vejúcich zástavách. Jeho duševnou potravou sú časopisy, propaganda, kina a ľahké romány. Je slepý, je očarený a opojený. Je to delírium porušenia intimita vnútorného vedomia. Moderné časy trpia rozpadom a rozkladom hodnot. Moderný človek je čím ďalej tým ľahostajnejší, ako by mu chýbal kritický duch. Vybudoval si zlú ideológiu. K šťastiu potrebuje len chlieb a hry ako v staroveku. Ide o novú, šedivú, nízku prácu neslobodných ľudí, ktorých život oklamal. Všetko úsilie moderného človeka je zamerané na ovládnutie vonkajšej prírody, namiesto ovládnutia a poznávanie seba samého. Tu sa nachádzajú korene ľudského nedorozumenia. Zla. Technické vedy sú zdrojom nezáujmu človeka o človeka. Utvrdzujú ho, že v predstave, že pokrok spočíva v tom, o čo dokonalejšie stroje máme k dispozícii a nie v tom, či sme dnes lepší, ako sme boli včera. Človeku nestačí len rozvoj technických vied. Moderné časy víťaznej techniky zlyhali na prvom mravnom poli, pretože technokrati stratili zmysel pre mravné a právne základy života. Moderný človek nemôže dokonale uplatniť svoje duchovné hodnoty. Ak neexistuje duševná jednota, neexistujú ani bystrý duch, intelekt a pevný charakter. Objavujú sa sily egoizmu, hrabivosti, neznášanlivosti. Je to zlo, ktoré vzniká nesúladom a nesprávnym používaním vecí v dobrej prírode. Prehodnocovanie sveta ponúknite lepšie života bytie, velebnenie hmoty, tieto atributy najväčších úspechov nespasia ľudstvo. Moderný človek stratil životné absolútno a tým sa dostal do plitčiny, v ktorej mu ide i len o biologické udržanie života. Žije zo dňa na deň. Napriek technickému pokroku sa cíti osamostatnený a vypudený z vesmíru. Stratil svoj duchovný horizont, v ktorom by mohol nájsť pevný bod a oprieť sa oň. Chrbtovou kosťou ľudstva každej civilizácie sú určité svoje rázne idey. Mravné sily, ktoré môžu povznieť z ľudského ducha nad nízkosťou života. Ideu nemožno poraziť nejakou silou, ale len lepšou ideou. V zápase ľudí zvíťazia tie idei, ktoré sú užitočnejšie po mravnej stránke a čo najviac zodpovedajú blahu. Skutočný pokrok závisí od intelektuálnej elity. Viera, mravnosť, idei, stav techniky, produktívny systém myslenia, prikláňajúceho sa k rozumu, to je hybná sila vývoja. Rozum je štartérom sociálnych premien. V poznaní a chcení človek dosahuje celú pravdu a dobro. Rozum človeka je súčasťou rozumu Božieho a preto môže spoznávať povahu vecí, ich poriadok a určenie, môže sa vyhnúť zlu. Najprv však musí premýšľať o sebe, dopriať si čas, pracovať na sebe, denne skúmať svoje svedomie a cvičiť sa sebaovládaní. Potom príde na rad zmysel pre univerzálnosť. V ľudskom všeobecnom zmýšľaní i myslení nie je zmysel pre univerzálnosť. Pre naplnenie seba a cez seba celého národa najvyššími hodnotami. Nemôže sa preto zrodiť najlepšia idea. Nová idea ľudstva spočíva v bratskej spolupráci celej svetovej inteligencie bez podceňovania, bez drancovania cudzých pravd a hodnot, bez ubíjania odporcov. Je to svojím spôsobom pestovanie ľudskosti, ľudstva v bytosti. Je to najvyšší stav kultúry, v ktorej je každý človek dokonalý, krásny, dobrý, skutočný, veľkodušný a má zmysel pre etiku a estetiku. Potom dosiahneme to najpotrebnejšie. Pokoj v sebe samom, pokoj s blízkymi, pokoj s Bohom. Musíme preto stále uplatňovať silu mravných a charakterových hodnot, bez ktorých žiadny výtvor nie je dokonalý. Rozvoj mravného zákona poskytuje a dáva pravú kultúru, ktorá predstavuje ochranu života, telesného, rozumového a duševného. Rozmach rozumu prináša zrod mravnej dobroty a estetickej citlivosti. Musíme nájsť cestu z času priestorového sveta do sveta, v ktorom sú mravnosť a duchovno základnými normami. Naše myslenie a skutky nesmú byť závislé od hmotnej reality, ale musíme ich usmerňovať a mravnými duchovnými hľadiskami, večnými ideami a normami. Ako veľmi by zosmutnil tento svet, keby sme ho jeho čierne chvíle nedokázali presvietiť žiarou z onoho sveta, vierou, že pod premenlivým povrchom existuje pevné morálne jadro. Takáto viera nás vykúpi.
Človek nie je len jednoduchý nadživočích, ale je intelektom, ktorý predstavuje rozum a vôľu a preto musí opustiť svoj hrubý stav, vytrhnúť zo seba zlo. Ideologické normy spôsobujú zmetok. Zdvíha sa vlna nespokojnosti, rodí sa boj s protichodnou ideológiou, ktorá znemožňuje spolužitia a harmonické vzťahy. Len logika a skutočnosť zdokonalujú človeka a poskytujú základ pre spoluprácu a vzájomné spolužitie ľudí, rastlín a národov. Je potrebné sa zmeniť spoločensky, rehabilitovať správny spôsob myslenia, prostredníctvom ktorého sa človek stýka so skutočnosťou a tak spoznávať poriadok vecí a skutkov, spoznávať poriadok jednoty v hmotnosti a poriadok života a úloh, ktoré má splniť. Skutočná inteligencia, schopnosť rozumu a myslieť bola deformovaná cudzími a nesprávnymi ideológiami. Ideológia bez vzťahu ku skutočnosti spôsobuje stratu osobnosti, atomizuje spoločnosť, no masy bez vlastného života, bez základu a existencie, stráca sa láska a zrastá nenávisť, reakcia proti druhému. Chýba skutočná pozitívna činnosť osobnosti a tvorivá sila v nej ukrytá. Každý človek, ktorý žije vo svojom vnútri, cíti, že mu nie je ľahostajné, akou cestou sa bude uberať jeho život. Že nemôže jednoducho ujasnúť v živote zmyslov ideologických omylov alebo žiť len pre seba. Mysel skúma, aby zlepšil svoj život a život celej spoločnosti. Podstatu človeka a možnosti jeho vývoja z hľadiska fyziológie a filozofického hľadiska sa hľadá osvedčenie poznatky a pravdy. Jeho povinnosťou každého myslieť na svoj rozvoj. Je povinnosťou každého myslieť na svoj rozvoj. Ostať nevedomým znamená negovať slobodu a rozum. Pojem filozofie znamená lásku k múdrosti, ktoré podstatným zákonom je rozumnosť. Filozofia prináša vysoký stupeň kultúry a dáva jedincovi slobodu a väčšiu voľnosť. Filozofia smeruje k vytvoreniu nových, trvalých spoločenských poriadkov. Poskytuje slobodu a pohyblivosť ducha a potrebné pre vytvorenie vedeckého prostredia. Zdravá filozofia je duchovným liekom blúdenia cudzích ľudí a dáva im možnosť duševne vyniknúť. Idei zdravej filozofie sú nevyhnutným základom moderného myslenia a výstavby života i spoločnosti. Filozofia je architektúrou ľudského poznania. Filozofia je veda o princípoch skutočnosti. Veda o bytí, veda o poznaní, veda o živote, o prvkoch ľudskej existencie, o mravnosti, o duchovnej skutočnosti, o hodnotách, o práve, o spoločnosti, o spravodlivosti. Je nútená svojimi princípami stavať a budovať a nie ľubovoľne hromadiť materiál, ale organicky pracovať vo filozofii, o bytí, v neotike, v etike a v sociológii a tak ďalej. Rozum je schopnosť pravdy.